Сейчас все идет, да? Есть. Есть. Так, кажется, все знакомы. Seems so faces are familiar. Vidím tváre, ktoré sú mi známe. Okay, so today we are talk about the second group, professional image medicine. Сегодня мы с вами обсуждаем Dnes вторую budeme hovoriť o druhej skupine Image Medicine pre profesionálov. Okay. Fajn. So we're there. Okay. Я не понимаю. Да. Niečomu majster tam nerozumie? Snaží sa spustiť prezentáciu. Super, very good. Okay, so now we discuss about what we are going to do in this seminar. обсудим то, чем мы с вами Takže будем teraz si заниматься. povieme, čo budeme robiť v tomto As we know, seminári. this seminar for professionals, that means most of you are healing people. It's just like your profession. Этот семинар уже Tento для seminár je pre profesionálov, takže väčšina z vás pravdepodobne využívate liečenie a robíte to ako svoju prácu. You want to heal others. как минимум вы хотите. Alebo aspoň by ste And chceli this pomôcť seminar liečiť we iných. definitely will talk much more, or we can not only much more, we'll talk the whole system. И на этом A семинаре v tomto мы seminári budeme hovoriť oveľa viacej, budeme hovoriť o systéme ako celku. Certainly, this based on you already know, you already practiced. If for beginners, that definitely impossible. И здесь важно то, Ale что у вас vy уже to есть už знания, у вас уже poznáte, už máte nejaké vedomosti, pretože pre úplných začiatočníkov to nie je možné. Because there are, is a huge perfect system that is not, we cannot talk everything in 2 weeks. потому что image medicine Pretože je to veľký komplexný systém a nie je možné porozprávať o všetkom v priebehu 2 So now týždňov. let's see what we are going to do. Давайте посмотрим, что же мы будем делать. Takže pozrime sa, čo budeme robiť. So first, what the image medicine is. Первое, что такое image medicine? Najprv, čo to je Image image medicine? talk about a few things. First thing is image thinking. Image medicina Image medicína hovorí o niekoľkých veciach a tá prvá z nich je obrazové rozmýšľanie. You can use image thinking after the seminar
often. И мы надеемся, что Takže po после tomto seminári budete schopní používať obrazové myslenie často. Like local thinking or language thinking in this image medicine field, it's specific, it is natural, it is creative method of thinking because we will always meet the difficult questions. И образное мышление принципиально Obrazové отличается myslenie je veľmi dobré a odlišuje sa od jazykového alebo lokálneho myslenia. A s týmto obrazovým myslením, pretože je kreatívne, tak vieme vyriešiť veľmi veľa problémov. Это основа имидж-медицины. Well, we can say in medical field, you always meet the difficulties because, even the name of sickness is easy, but still they cannot be cured. You have to research. V medicíne sa vždy stretneme s problémami, pretože aj keď vieme pomenovať niektoré ochorenia, tak to ešte neznamená, že ich vieme aj vyliečiť. A je potrebné ich You skúmať. have no knowledge to use. You have no experience to use. And how you can help other people to recover. Когда у вас нет знаний, Keď которые вы могли nemáte бы vedomosti ani skúsenosti o tom, ako by ste ľuďom vedeli pomôcť, человеку восстановить, tak potom ako by ste to mohli robiť. So you have to find the solution. и вам нужно найти Takže решение. potrebujete nájsť For nejaké this, riešenie. you need wisdom or wisdom. И мы знаем, что для A na to этого potrebujeme použiť múdrosť. Yeah, what the wisdom is. Что такое мудрость? A čo je múdrosť? Yes, that is the ability you can show others. You find the solution. И A это to je та schopnosť, способность, keď которую вы viete можете iným через ukázať, že ste способность našli находить riešenie. решение. But what is behind the wisdom? Но что стоит за этим Ale проявлением čo je za múdrosťou, ako k nej prídeme? A to je práve to obrazové myslenie. Это образное мышление. So when you start to use image thinking, you find, you can solve so many questions, you can get solutions. Other people think, oh, you have high wisdom. И когда вы используете Keď образное začnete мышление, používať obrazové myslenie, budete schopní vyriešiť toľko problémov, budete nachádzať také riešenia na rôzne otázky, že ľudia si povedia, že fúha, ten má ale naozaj veľkú múdrosť. You have to train often, always in your regular life, sleeping, always try to use image thinking. и вам Takže v tomto seminári, ale takisto v živote, počas bežného života, či dokonca aj spánku, treba trénovať obrazové myslenie. С детства нас обучают либо Od detstva sa языковому, učíme либо logické логическому. alebo jazykové rozmýšľanie. So now we have to change back to the original way of thinking. А сейчас нам A нужно teraz sa вернуться potrebujeme к vrátiť naspäť k pôvodnému spôsobu myslenia obrazmi. Okay, another what we have to know as a whole life, we need to understand as a life, what the life is, И- or life model. и Dobre, еще tak нам нужно понимать, Ďalšia vec, ktorú potrebujeme vedieť, je porozumieť tomu, čo je to život z pohľadu modelu života. Body, energy, and spirit. раньше мы говорили, что жизнь обладает тремя факторами. Hovorili sme o tom, že máme 3 faktory, a to je hmota ako telo, energia a informácia, alebo duch. To tell what the life is, only matter, energy, and spirit, that is still not enough.
Keby sme život chceli vysvetliť a pochopiť komplexne, tak aj tieto tri, hmota, energia a duch, nie sú dostatočným vysvetlením. From our position as a human being, when we look at the physical body, at this level of life, we say we have body, we have chi, we have mind. This is on this level, human beings level, we have these three factors. Keď sa pozrieme na seba z pohľadu človeka, tak chápeme, že máme fyzické telo, máme chi a máme svoju myseľ. Ale to je pochopenie života z tohoto nášho ľudského pohľadu. Or we say when we use our regular eye, our normal mind to understand what the life is, we have these three factors: body, energy, and spirit. Alebo keď sa na to pozeráme svojim bežným zrakom a svojou bežnou mysľou, tak vtedy vidíme, že máme tieto tri úrovne. After we open third eye, we see what the life is, and then we can see, oh, there are yin yang. From one level, we see what the life is. It's like a yin yang rotation. Ale keď sa nám otvorí tretie oko, tak začíname vidieť inak, čo je to život. Vidíme yin-yang. Vidíme ten život z tohto pohľadu. If we continue use third eye to see what the life is, and then we see what is void, empty. A keď sa ďalej pozeráme svojim tretím okom na to, čo je to život, tak uvidíme prázdnotu. Ale zdá sa, že v tej prázdnote je všetko. Môžeme povedať, že v tomto momente vidíme život. Bežnými očami vidíme to, čo my vnímame ako skutočné, realita. A keď si zatvoríme oči, tak vidíme život, ktorý by sme nazvali virtuálny. A chápeme, že tam je yin-yang. We have to understand as a life, not only this real part. There is a virtual part. That is, with regular eye, we see the real part. With third eye, we see the virtual part. A v tomto seminári sa potrebujeme naučiť nevnímať len to, čo poznáme ako realitu, tú fyzickú, ktorú vidíme bežnými očami, ale aj tú časť, ktorú vidíme zatvorenými očami a ktorá sa nazýva virtuálna. Tuto máme dievča, dámu, ktorá má fyzické telo, energiu a myseľ. You don't see the physical girl, but you see a virtual girl. A keď zatvoríme oči, tak potom nevidíme jej fyzické telo, tú reálnu dámu, ale vidíme jej virtuálnu podobu. Takže čo z toho je správne? Čo je to človek? Je to tá fyzická forma alebo tá druhá, virtuálna? What kind of vision you will get, what kind of understanding. Takže obidve tie formy sú správne. Závisí to od toho, ako sa pozeráme. Your sensitivity or your senses give you understanding what human being is. Vaša citlivosť a vaše zmysly, tie vám pomáhajú pochopiť, čo je to človek. What we know about life, depending on what senses we use.
И то, что мы Takže знаем to, о čo je život, vychádza z toho, aké zmysly máme a ako ich vieme So používať. image medicine, in general, we can say we will, mostly from the void or from the virtual to deal with real. И можно сказать, что имидж Takže v медицины image это medicíne budeme pracovať predovšetkým z tej úrovne prázdnoty, z tej úrovne virtuálnej, aby sme ovplyvnili tú reálnu. With the third eye, what we see the images, and we deal with the virtual life, virtual body. Virtual body is also the life. и своей виртуальной рукой. Virtuálnou rukou budeme pracovať v tej virtuálnej úrovni, používajúc obrazy, ktoré vidíme našim tretím okom a budeme tú virtuálnu úroveň ovplyvňovať. Now we understand. The modern medicine, based on physics, chemistry, and modern science, they research only this physical body. Современная наука, будь то Takže физика, chápeme teraz už, že naša klasická medicína je postavená na chémii, fyzike a zaoberá sa štúdiom So for fyzického them, tela. they don't understand there is a virtual body. и они A не v понимают, medicíne что nechápu, že виртуальный existuje мир. aj virtuálne So telo. for them also, they don't know what you see with third eye, what it is. И они также не знают, Preto что ani это nevedia a nechápu, čo vy vidíte tretím okom a čo to znamená. So this is the way. They deal with the physical way, but for many physical problems, we deal with the virtual way. It is easy, no harm to physical body. И они Oni sa воздействуют zaoberajú на tým человека fyzickým физической telom, ale my vieme mnohé problémy riešiť z tej virtuálnej úrovne a keď ovplyvňujeme virtuálnu úroveň, tak nevznikajú žiadne poškodenia telesnej úrovne. From this point of view, the image medicine have a big difference from our modern medicine. We don't say Chinese medicine or Western medicine, it's just modern medicine. И вот почему имидж медицины A z tohto pohľadu aj chápeme, že image medicine je rozdielna od bežnej medicíny. Nemusíme ju volať čínska alebo západná, je to jedno, ale proste taká tá bežná medicína. As you already have experience, when we heal the sickness, we don't based on their physical understanding about the life. We heal based on the virtual life. И когда мы лечим Už asi aj viete, že keď liečíme ochorenia, tak sa zaoberáme úrovňou toho virtuálneho tela. Nepracujeme s tým fyzickým telom. Based on from a virtual life, we see the image. Image is the virtual understanding. It's not the physical disease. It's a picture of physical disease, but it's not physical understanding. It is virtual understanding. и мы смотрим Takže на učíme болезнь, sa pochopiť tú virtuálnu úroveň. Na tejto úrovni vidíme obrazy. Sú to obrazy ochorení, ktoré sa aj prejavujú na fyzickom tele, ale my pracujeme z tej virtuálnej úrovne. Understanding troubles. People or our modern science only understand from physical way, matter way. И проблема современного мира, A что moderná сейчас veda все chápe развивается človeka iba z на tejto fyzickej telesnej úrovne. Only from the physical way, certainly they will not understand when we change the image, why the physical disease can be changed also. И опираясь лишь на физический A z tohto уровень, pochopenia fyzickej úrovne nebudú rozumieť tomu, prečo keď my na tej virtuálnej úrovni zmeníme obraz, tak to ochorenie zmizne. Image point of view, the matter, or when we change the image of the matter will change. когда мы меняем Keď образ, zmeníme материи, obraz материя тоже hmoty, будет меняться. tak aj tá hmota sa Or we zmení. say, we change from the virtual part, we change, and real part also will change. Или мы меняем виртуальную Takže часть. и Zmeníme действительно virtuálnu realitu, úroveň a tá reálna sa potom zmení tiež. Because what we see real or virtual, they
all represent the life. It's real is not the real life. Virtual is not also real life. All these together, it is a real life. И Pretože tá virtuálna úroveň a tá fyzická, oni existujú súčasne. Nemôžeme povedať, že tá reálna to je všetko, alebo tá virtuálna to je všetko. Oni existujú súčasne a spoločne. So our understanding about the life and how we live the life, not based on our modern knowledge, but based on how we understand the life, based on our senses. то, как мы понимаем Takže жизнь, to, то, как ako мы chápeme život a ako ten život vieme meniť, nie je založené na moderných technológiách, ale na našich mysloch. This is why there are so many serious disease, real disease. From medical part, it's so difficult to change, but from virtual part, we can create a lot of miracles everywhere. Вот почему на уровне Existuje физического veľa fyzických ochorení, ktoré sú náročné alebo aj veľmi ťažko liečiteľné, ale z tej virtuálnej úrovne my ich dokážeme vyliečiť. A pomerne jednoducho. So in this seminar, we are going to understand from body point, from matter point of view, how we understand the life, how we change the life. И на этом семинаре мы будем Na tomto рассматривать seminári sa budeme zaoberať tou hmotnou úrovňou, aby sme And pochopili, also ako vieme zmeniť život. understand from energy point of view, how we find the wrong energy and how we heal the energy problem. И также с точки зрения Tiež sa энергии budeme будем učiť говорить о pochopiť том, život z что pohľadu energie a budeme sa učiť, ako vieme nájsť nesprávnu energiu a upraviť ju. We will know exactly from informational point of view or from the soul point of view what the life is and how we can change it. И также с точки зрения A budeme sa информационной učiť a budeme sa učiť chápať aj z pohľadu informačnej úrovne alebo duchovnej, že čo je to život a ako ho vieme zmeniť. Not only from these three part of view, here we can the matter medicine, image medicine in matter part, each image medicine in energy part, image medicine in spiritual part. Also we will use yin yang part. И мы будем говорить об image Takže medicine. budeme hovoriť o všetkom, čiže len aj na fyzickej úrovni, na energetickej úrovni, na tej informačnej alebo duchovnej úrovni, ale takisto aj na úrovni yin-yang. Also from one level we see what life is, it is a yin yang. И также, когда на одном уровне, на одном из Na уровней jednej мы úrovni vidíme, že je что жизнь úroveň yin-yang. života yin-yang. Yeah, when we see any term, we know there's a kernel and the electrons. Kernel with minus, plus, and electrons with minus. This is like yin-yang rotate each other. Čiže sú to ako elektróny plus a mínus, ktoré rotujú. Čiže molekula s jadrom a otáčajúce sa elektróny. Certainly human being has, we don't know how much, but we human being just consist of atoms. Мы знаем, что человек состоит, Čiže мы не знаем, človek из кого, но из атомов. Pozostáva nevieme z koľkých, ale z elektrónov. Но в любом случае атомы это инь и Ale yang. atómy vlastne sa podobajú na yin-yang. Физически, энергетически. Čiže vlastne dva druhy vln, ktoré nejakým spôsobom koexistujú a menia sa. Взаимодействуют. Is the void level is more difficult to understand when we say it is a void level. Уровень пустоты постичь сложнее. Úroveň Почему? prázdnoty je už trošku zložitejšie pochopiť, prečo to voláme prázdnota. Yeah, as we know, if we amplify a term,
kernel is so small, electrons almost impossible to take measure, too small. So in the term that is huge space empty. И если мы посмотрим, мы увидим, что есть атомы, электроны. Keď vidíme atómy a elektróny, ale vidíme, že je ešte niečo iné, nejaký priestor. Мы называем это пустотой, потому что при помощи нашего Voláme to prázdnota, pretože naše videnie to nedokáže uchopiť. Keď nič nevidíme, tak to neznamená, že tam nie je nič, ale môže to znamenať aj to, že je tam všetko. When we see the life, not only from yin-yang level, that is the life, also from void level, that is also the life. Keď vidíme život z tej úrovne yin-yang, tak je to život, ale aj keď to vidíme z úrovne prázdnoty, je to život. How we understand health, how we understand troubles, problems, and how we can correct it, change it. Ako dokážeme pochopiť z pohľadu yin-yang naše zdravie, naše zdravotné problémy a to, ako ich môžeme vyriešiť? All these 5 parts together and their connection each other and how we understand them. Takže na tomto seminári budeme hovoriť o všetkých týchto 5 úrovniach, o ich spoluexistencii a ako sa navzájom ovplyvňujú. Čiže všetko. A to, tá zjednocujúca vec, ktorá nám to pomáha pochopiť, je práve obraz. How we heal the image, how we heal the sickness in image. Understand image and change image. Čiže chorobu chápeme z pohľadu obrazu. Aj to, ako to vieme zmeniť, chápeme z pohľadu obrazu. Čiže používame obrazy a meníme ich. This understanding of the life, about the life, we call it image medicine. A preto toto pochopenie o živote voláme medicína obrazmi. We need to say imaginary medicine, but that is too long, better to use image. Keby sme to chceli povedať gramaticky správne, tak by to bola asi obrazová medicína, ale je to príliš dlhé, tak voláme to kratšie image medicine. Okay. Yeah. And then we already know in image medicine we have the special idea or the method how we use to understand the image, to change image. A vieme aj to, že v image medicine máme špeciálnu metódu, ako vnímať obraz, príjmať obraz a meniť ho. So what we learned, the mantras and the big method, etc., all this based on how we understand image, how we try to change the image. Učíme sa mantry a naše veľké metódy a všetky tieto sú zamerané na to, ako pochopiť obraz a ako ho zmeniť. Okay, so this is also what we are going to deeply discuss. All mantras and the methods. Takže aj tomuto sa budeme dopodrobná venovať, všetkým mantrám a metódam. The important thing in this seminar is not you hear me talk about the theory or the knowledge in the image medicine field. Nie je dôležité, že ma budete počúvať hovoriť o vedomostiach a to get the skill, to get the ability, so you can use it at once. Ale chceme získať tú schopnosť, aby sme to vedeli okamžite používať.
We know so many people, they get the idea, get the knowledge, and they start to talk it, but they never do it. And then you never had your own experience how you can get the result. И есть много людей, Je которые veľa много ľudí, знают. ktorí sa naučia tú teóriu a nazbierajú tie vedomosti, začnú o tom rozprávať, ale nikdy to v skutočnosti nerobia a potom vlastne nevedia, ako to majú v praxi urobiť, So in nemajú that tú way, certainly skúsenosť. you cannot understand exactly what the image message is. И таким образом мы A никогда takýmto точно не spôsobom поймем, что nedokážete такое image plne medicine. pochopiť, čo je to obraz a image medicine. So here we need to spend much more time to train our skills. И здесь нам нужно быть A preto зрелищными. potrebujeme využiť oveľa viac času na to, aby sme nadobudli tie reálne schopnosti. You need to spend 4 hours at least to train, to get the abilities. И как минимум Mohli by sme povedať, že každý deň potrebujete 4 hodiny denne na to, aby ste to naozaj zvládli. Introduce too many histories, knowledges in this field, because this kind of knowledge you can get from AI, from website, or from books. Я не буду давать слишком Nebudem много využívať veľa času na to, aby som tu popísal históriu alebo vedomosti image medicine, lebo to si viete nájsť aj na web stránke, aj umelá inteligencia vám to už vyhľadá. We will train our abilities. Our abilities Ale- you cannot get from AI. You have to do it. Мы будем тренировать Ale наши budeme способности, trénovať потому что schopnosti способности také, мы ktoré можем nemôžete тренировать získať od umelej inteligencie, ale musíme ich natrénovať. What the swimming is, how to swim, AI can tell you. But if you don't do it yourself, anyway, you cannot swim. Вы можете Môžete умело získať vedomosti o tom, ako plávať, alebo aj umelá inteligencia vám to môže povedať, ale pokiaľ naozaj nepôjdete do vody a nezačnete plávať, nebudete to vedieť. I will talk less time, but exactly what we need. And then you have to spend time to do it, try to get there. Вот почему на этом V семинаре tomto я seminári буду budem rozprávať menej a budem hovoriť presne to, čo potrebujete vedieť. и затем A мы potom to делаем potrebujete тренировки. trénovať. If you can do it, and then you will try to understand the theory, what it is. That is much easier to understand, to learn. Если вы сможете это Keď to budete сделать, vedieť тогда robiť, tak potom môžete pochopiť tú teóriu, ktorá je za tým. Takým spôsobom je to oveľa jednoduchšie pochopiť. Okay. And the last thing is, we will deeply analyze or discuss a few serious problems. И еще мы будем глубоко А анализировать или Potom budeme do hĺbky, naozaj do hĺbky preberať niekoľko serióznych problémov, ochorení. Прежде всего мы очень Budeme sa do hĺbky a do šírky venovať rakovine. Every day I get letters about emergency, the cancer, the last stage, or in the hospital emergency, or UC ICU place. Yeah, that means any moment can have the danger. Die. каждый день Každý deň dostávam listy a informácie o mnohých ľuďoch vo veľmi ťažkých stavoch, ktorí už sú v nemocnici, na nejakej urgentnej medicíne. Každý deň sa mi niekto ozýva. Yeah, we will discuss the cancer from energy point of view, what it is, from informational point of view, what it is, from matter point of view, what it is, what's their relationship, and then why we use image, change image. Many of them can have miracle result also.
И мы обсудим Takže рак. povieme si, čo je to rakovina z pohľadu aj energetického, informačného, aj hmotného, ako navzájom súvisia, čo to vlastne tá rakovina je a ako vieme zmeniť obraz. Seminar. When we analyze cases, the special troubles of human beings, we will discuss. Discuss means not only you listen to me, you have your own experience. All together, we will try to find some solutions. Также мы будем организовывать дискуссии. Takže budeme sa o tom rozprávať, diskutovať a neznamená to len, že ja budem rozprávať, ale takisto aj vy budete prispievať svojimi skúsenosťami o nejakých takých častých problémoch. Artery problem, which connect with stroke, connect with infarct or heart attack. Номер один это Takže рак. rakovina bola číslo 1 a číslo 2 sú rôzne problémy s cievami, ktoré vedú buď k mŕtvici alebo k infarktu. This is vessel problem. Yeah, or the heart vessel inside vessel problem. And then we need analyze deeply to see it is only matter problem or it connect with energy problem or it connect with informational problem or something else. И физически это проблема с V сосудами fyzickej сердца. úrovne tomu rozumieme, že sú to problémy s cievami a srdcom alebo s cievami a srdcom, ale potrebujeme to analyzovať z tej energetickej a informačnej úrovne, že čo to vlastne je. And especially after we analyze these kind of causes of the problems, can we change them? И особенно, когда A мы keď прям- analyzujeme takéto prípadové štúdie, tak otázka je, že vieme to zmeniť, ovplyvniť? Yeah, so for artery problems, also we will explore deeply. И также мы будем глубоко Takže исследовать проблемы budeme с sa цевями. dopodrobna zaoberať aj problémami s cievami. Еще одна проблема с нервами. A ešte jeden problém, nervová sústava. Yes, for human beings, there are nerve problem and so difficult. And we almost from physical part of view, from mental point of view, we have almost no idea let them to recover. Очень Čiže много problémy проблем. s nervovou sústavou, s nervami pre ľudí sú také zložité, že vlastne z pohľadu toho hmotného, fyzického nemáme žiadne dobré riešenia. And then we have to again to analyze from energy point of view, from informational point of view, what the nerve problem can be changed. И тогда с точки зрения Takže энергии, potrebujeme to študovať a analyzovať z pohľadu energetickej a informačnej úrovne, že čo sú to za problémy a ako to vieme ovplyvniť. We can call it mental or psychological troubles. И также мы обсудим то, что A budeme называется sa zaoberať aj problémami, ktoré by sme mohli nazvať, že mentálne alebo psychologické. Mental or psychological or emotional troubles. From image medicine, from image point of view, what they are. Это называют ментальными, Čiže mentálne, psychologické alebo emocionálne problémy. Povieme si z pohľadu image medicine, čo to vlastne znamená. We will learn exactly what the informational system or model is. И тогда мы A будем potom знать, sa aj podrobne naučíme, čo je to ten informačný systém a ako máme ten model použiť. From this point of view, we found all the informational problem is connect with the informational model. и с этой точки A pochopíme, že tieto typy informačných problémov sa týkajú práve tej informačnej úrovne modelu života. With this knowledge, you will find many these spiritual or psychological mental troubles can be easily changed also. с этой моделью мы A z поймем, tohto что pohľadu, z pohľadu modelu života, zistíte, že mnohé tieto mentálne alebo psychologické problémy vedia byť jednoducho And also, vyriešené. we have some people as volunteers of the image therapist, and for your troubles here,
Yeah, we also will discuss. И также у нас здесь A máme есть tu aj nejakých image medicine terapeutov a ľudí a budeme sa zaoberať aj konkrétnymi problémami, ktoré majú niektorí ľudia, ktorí sú tu prítomní. I just get the information, and there are more and more old people who even not so old, they get Alzheimer's. Сейчас я получаю, например, Napríklad v Číne si všímam, že teraz aj veľa ľudí, ktorí nie sú veľmi starí, tak mávajú Alzheimerové ochorenie. Yeah, just look at you, forgot who you are. То есть человек просто смотрит на вас и забывает, кто вы. Pozriete sa na niekoho a nepamätá si ani, kto je. Или идет на улицу, Zabudnú забывает takíto его. ľudia aj napríklad, kde bývajú, keď sú niekde vonku. That's still okay, but they don't listen to you. They make troubles at home. Если они просто Ak iba забывают, zabúdajú, to ešte nie je taký problém, ale nepočúvajú a potom spôsobujú v rodinách problémy. много проблем. Yeah, from physical or from mental point of view, they think this is a brain cells problem. С точки зрения материи, они думают, Z что это проблема pohľadu с fyzických клетками problémov by sme si But povedali, že for to bude image problém s medicine, bunkami v we check mozgu. the matter of the brain, check the energy of the brain, information of brain, we will understand more precise what it is. Ну, с точки зрения image Ale z medicine, pohľadu image medicine budeme kontrolovať hmotu, energiu aj informáciu mozgu a potom to pochopíme lepšie, aký je to So typ problému. you have to always develop two things. вам необходимо всегда две вещи развивать в себе. Musíte One vždy rozvíjať is dve your veci. abilities, your hand or your mind exactly, how you can change the image. Первое – это ваша Čiže способность. jedna je rozvíjanie ruky, alebo vlastne mysle s rukou, ako meniť obrazy. Yeah, we need to learn that, we need to get that abilities to change image. Нужно обрести способность Potrebujeme менять získať образ. schopnosť zmeniť obraz. Second, we need to develop our senses. И второе, нам A необходимо potrebujeme развивать наши rozvíjať svoje In zmysly. this level, here we deal with the sickness, we deal with the understanding what the life is. We have to use senses. И Na на этом úrovni, kde sa zaoberáme ochoreniami z pohľadu modelu života, potrebujeme používať svoje With naked zmysly. eye, we understand what this is. With third eye, we understand what it is. обычными глазами мы понимаем, что Normálnymi bežnými očami niečo chápeme, tretím okom chápeme, čo to We je. use our senses to understand what it is. и мы используем наши Čiže чувства, používame svoje zmysly na to, aby sme pochopili, navnímali, But čo to then je. if we don't use our senses, what the world is, what the human being is. Однажды, когда мы Aký by bol život, keby sme prestali používať svoje zmysly? When we don't use images, what the world is. Если мы не Ako by sa используем zmenil образ, svet, что keby это? sme nepoužívali obrazy? What we see light, that is with our eye senses. Свет, который мы видим, Svetlo vidíme svojimi bežnými očami. If no senses, no vision, nothing exists. If we cannot see the light, light exists, nothing exists. Если нет Ak чувств, nemáme zrak a nemôžeme ho používať, tak nevidíme svetlo. A čo to potom znamená? Existuje to svetlo? So we say, what we understand about the life, about the troubles, sickness, disorders, is connect with what we use, what senses we use. не так, как мы Takže понимаем to, жизнь, ako vnímame život, ako vnímame rôzne ochorenia, alebo to, že niečo nie je správne, je vždy prepojené so zmyslami, ktoré používame.
So this is we are going to discuss deeply. Это то, что мы с вами A глубинно будем toto je обсуждать. to, čomu sa And budeme also, dopodrobná as venovať I na tomto said, seminári. my teaching always have two parts. One is the standard program. И у моего обучения A всегда есть ako две части. hovorím, Первая naše часть programy это majú dve časti. Tá prvá je tá Another štandardná part časť, is, according environment, according the situation, it appears automatically. И дальше, a tá druhá исходя časť súvisí s tým prostredím, s tým, čo tu prebehne a vlastne sa to stane spontánne, sa to prejaví na mieste. To discuss something, you also will find suddenly some new idea appears. и у вас также, когда мы что-то Keď budeme o обсуждаем, niečom hovoriť, možno si všimnete, že zrazu sa u vás objavia nejaké nové This myšlienky. is why this time we will spend also many times to discuss, to use your image thinking, your knowledge, and then probably make your brain some subtly active to get new ideas. вот почему мы здесь будем A preto много budeme обсуждать. venovať viacej času aj týmto rozhovorom, aby sme použili svoje vedomosti a obrazové myslenie a možno potom zistíte, že vaše mozgy zrazu vyprodukujú nejaké nové myšlienky, pochopenia. With completely active brain. Это также Čiže важно. bude to taká diskusia s takým plne aktívnym mozgom. So this is what we are going to do in these 2 weeks. Yeah. Workshop, we can say. Это то, что Takže to je to, čo budeme robiť 2 týždne na tomto, dalo by sa povedať, workshope. Yeah, about others. Others is what we are not here, for living, for food and something else. A little bit, to understand, especially for first time here. и если есть какие-то A budeme моменты, которые еще sa rozprávať niečo aj čo sa týka strávovania a také témy, ktoré sú zaujímavé pre ľudí, ktorí sú tu prvý raz. So first is living, as we know, some people living in the hotel, some in the sixth floor, some people sixth floor, some fifth floor. Кто-то Ako из вас vieme, niektorí ľudia žijú v hoteli, niekto na 5. alebo na 6. poschodí tu. Just take care of yourself. заботьтесь о себе. Starajte sa o Okay. seba. Free choice to live somewhere or to choose the food around. Now in Beijing, the food is not so expensive. There are hundreds of restaurants because people have no other business. So a lot of new restaurants. И здесь Takže využívajte to, заботьтесь čo je tu о k себе, dispozícii, máte slobodnú voľbu, je tu veľa reštaurácií, lebo v Pekingu veľa ľudí prevádzkuje práve reštaurácie, to je ich biznis, takže choďte a využite aj tieto stravovacie možnosti. И вот тогда открывают рестораны, и еда в Пекине недорогая. Any big mall, before only goods they sell. Now even 2 floors completing restaurant. Раньше в больших A торговых každý центрах veľký obchodný dom kedysi predával len nejaké konkrétne produkty, ale teraz v každom z nich sú pokojne aj 2 poschodia naplnené And reštauráciami. they are not expensive like others. You just go to any big restaurant, in a big mall inside, you see 100 restaurants. You go anywhere, don't need to think about the price. They're not more expensive. A môžete ísť do hoci ktorej z nich, nie sú veľmi drahé, nemusíte sa zaoberať tým, že ktorú si vyberiete, lebo väčšina z nich nie je veľmi drahá. рестораны можете ходить, не беспокойтесь о стоимости. Qingdao have the best location. So here you can walk to the park. You can walk to, that big parks, Tiananmen you can long walk. You can walk to the supermarket, to the mall, biggest, just to Wangfujing, and then continue, you will see a huge mall, everything there.
Kundavel má veľmi dobré umiestnenie, odtiaľto si môžete odkráčať do parku, dlhou prechádzkou aj na Tiananmen Square alebo na Vamfutinku, hlavnú ulicu, kde je veľa obchodných domov a všetko to máte na peši. And you can go to see море. Можете даже пойти на море посмотреть. Môžete si aj na more pozrieť. North море, Middle Sea, South Sea and West North Sea. Здесь есть Severné alebo južné. Северное море, Срединное море. До туда можно дойти, погулять. To sú miesta, ktoré sa tak nazývajú. Пекин настолько огромный, что внутри него есть несколько морей. Peking je taký veľký, že len uprostred Pekingu je niekoľko rôznych morí. This location is perfect. Everywhere you can walk almost. Это Tibet monastery also you can walk through there. месторасположение Takže прекрасное. to umiestnenie Kundavelu je naozaj veľmi dobré, lebo na veľa miest sa dostanete peši, napríklad aj do tibetského chrámu viete dokráčať. We are doing one more test on fifth floor. Мы на 5-м этаже проводим еще один эксперимент. Ešte budeme robiť test na 5. poschodí. Made of some rooms as a meditation room. It's not like hotel, just for meditation purpose. На 5-м этаже Na есть 5. poschodí je miesto na meditáciu, čiže nie je to ako v bežnom hoteli, je to také špeciálne miesto. We have a few versions to test to see what is the better one. Там есть несколько A máme версий для niekoľko verzií, cez ktoré by sme chceli otestovať, že ktorá z nich je lepšia. So the simple way, from the idea, there are two things. One is we need to receive from void energy into the tent. одна из идей. Čiže jedna je taká, že z prázdnoty sa snažíme získať informáciu do ako keby stanu. Spiritual device have these abilities like antenna to get the void energy into the tent. Это специальный Takže духовный pokúšame sa mať taký špeciálny nástroj, ktorý nám pomáha ako anténa prijímať informácie z prázdnoty a privádzať ich do toho stanu. When the energy inside, we have to make the energy rotate. И второе, когда энергия уже заходит. A druhé je, že keď vojdete dovnútra, tak tam energia sa točí, rotuje. If no moving the energy, they have no function. Если энергия не движется, Ak то sa tá energia nehýbe, tak to nemá žiadnu funkciu. The air here, we feel nothing. But if it moving, we feel wind. Wind can destroy everything. когда здесь Aj воздух tu просто napríklad, keď sa vzduch nehýbe, necítime nič, ale keby prišiel vietor a bude sa hýbať, tak ten dokáže všeličo zničiť. ветер может быть настолько сильным, что может даже все разрушить. Yeah, so in the tent we have to build some mechanism, make the qi circulate inside. И в палатках нужно встроить Takže v tomto механизм, stane potrebujeme zostrojiť mechanizmus, ktorý rozhýbe ten vzduch, tú energiu. и посмотрим, что произойдет. A potom uvidíme, čo sa stane. Yeah, so according what I get, this can help people meditate easily to get the pulse. Probably also can help experience third eyes function, or you get that feeling you can leave from your body, or you can have the experiment what the physical body and virtual body is. И исходя из того, Podľa как я môjho понимаю, pochopenia, что tak можно либо takéto niečo почувствовать, pomáha ľuďom dosiahnuť stav pauzy alebo rozbehnúť funkcie tretieho oka, alebo mať takú skúsenosť, že ako keby sme vedeli opustiť svoje telo, alebo pochopíme, čo je to telo hmotné a čo je telo virtuálne. Takže aj týmto sa teraz zaoberáme.
for research, we call it spiritual 灵性 spiritual laboratory. Takže týmto sa tento rok zaoberám a vybudovali sme niečo, čo volám duchovné laboratórium. Science and technology laboratory. Laboratórium duchovnej nauky a technológie. I have a feeling human beings' knowledge will upgrade. Mám pocit, že ľudské vedomosti prejdú takým povýšením, upgradeom. Now we have equipment all the equipment based on based on electricity or electromagnetic field frequencies. Zatiaľ máme mechanizmy alebo prístroje, ktoré sú založené na elektromagnetickom vyžarovaní Equipment can extend our physical force. a rôzne iné nástroje môžu zväčšiť našu fyzickú silu. Extended our vision. Rôzne druhy kamier vedia vlastne ako keby tak zlepšiť naše videnie alebo ho prehlbiť. Extended our ears. Telefóny ako keby zlepšovali naše počutie. Laboratory different context, it seems extended our tongues and nose. Rôzne iné laboratórne testy objavujú spôsoby, ako vlastne zvýšiť úroveň nášho vnímania, našej chute alebo nášho čuchu. Sadly, we found our intelligence, our brain also can be extended by AI program. A minulý rok sme zistili, že aj naša myseľ vie byť ako keby vylepšená za pomoci umelej inteligencie. And then we found we lost job. A potom zistíme, že sme možno prišli o prácu. Everything robot do it for us. Všetko budú robiť roboty. We don't need no knowledge what we need. We just ask AI. Nebudeme potrebovať vedomosti, lebo sa opýtame umelej inteligencie. Connect with your phone and then or connect with your brain. You say, "Oh, I'm hungry. I want to be in dark." In a few minutes, begin dark in your home. Robot sa spojí s vašim telefónom a s vašim mozgom. Vy si pomyslíte, že by som chcel pekinskú kačku, lebo som hladný a za pár minút sa to všetko objaví. So all this will happen soon. Toto všetko sa už čoskoro stane. If you have time, you have no job, what are you going to do? A ak budete mať veľa času a nebudete mať žiadnu prácu, tak čo budete robiť? Meditation. Meditovať. And if no money, what to do? A keď nebudete mať ani žiadne peniaze, tak čomu sa budete venovať? Yeah, bigushti. Bigušiči. Yeah, so later we will have more and more plenty of time. Human beings' work will change from survive to physically to spiritual development. Takže časom to zistíme, že vlastne ten náš život sa veľmi zmení a zmení sa z takého fyzického prežívania na taký život duchovný. First thing is healthy. Ale prvá vec pre každého, ktorá je dôležitá, je byť zdravý. When other earths have new more and more modern technology, which human beings don't need to work physically, but still we have enough food and place to stay to eat. And then we have to deal with more about health. Ak už budeme mať na Zemi toľko rôznych
prístrojov a možností, budeme mať dostatok stravy a nebudeme už musieť preto fyzicky pracovať, tak bude potom potrebné sa viac a viac zaoberať svojim zdravotným stavom. have no ability to send chi to us. Я думаю, что Myslím, пока že мы не umelá разработаем inteligencia nemá конкретно schopnosť posielať nám či. Yeah, you can ask AI, please give me some chi. Ну, можете попросить у своего Môžete ИИ. sa opýtať alebo poprosiť umelú inteligenciu, že prosím ťa, pošli mi nejakú či. Cannot give you. Не получится у них. Ale So asi AI to says, nebude "Okay, go možné. to Master He will give you. Возможно, вам ИИ напишет. Možno vám «Обращайтесь к poradí, že мастеру choďte Си, za возможно, majstrom он вам Suming поможет». Tanom a možno, že on vám pomôže. Okay, so yeah, now what we are doing, connect with health. In this field, we are the leader. И сейчас то, что To, čo my делаем, robíme, связано to со sa здоровьем. týka И zdravia a мы v tejto oblasti sme The lídrami. second is we build robot. Robot develop it, yeah, upgrade. Второе, мы создаем роботов. Druhá vec je, Роботы že развиваются, zostrojíme повышают свой robota, уровень. robot sa rozvinie, zvýši svoju úroveň. Human being created robot. Robot level will close human beings. And then who create human beings? Люди создают роботов. Ľudia Уровень vytvoria roboty a ich úroveň sa postupne približuje k ľuďom. Ale kto stvoril ľudí? Who created human beings and look at human being and said, "Oh, guys, you have to upgrade also." И кто создал людей, A смотрит kto на людей sa и говорит, pozrie na «Вы tých знаете, ľudí, tak si povie, že сейчас fíha, ľudia, vy sa достаточно tiež высокий budete уровень, musieť и zvýšiť ваш svoju уровень, úroveň. нам надо поднять и ваш уровень». If we are going to upgrade our human beings level or civilization, in which direction we are going to go and how to go. А если мы будем Ak повышать máme уровень zvýšiť своей svoju úroveň a úroveň ľudskej civilizácie, tak potrebujeme vedieť, akým smerom sa vydať. With your image thinking to think these questions, при помощи образного мышления Keď поразмышляйте budeme над этим rozmýšľať o вопросом. tom za pomoci so obrazového tomorrow you will myslenia, get the answer. Надеюсь, к завтрашнему tak дню možno вы už zajtra получите ráno ответ. budete poznať odpoveď. Okay, so this is our opening ceremony. Такая у нас с вами Takže получилась toto bola naša церемония. otváracia ceremónia. So any questions? Есть ли какие-то вопросы Máte nejaké We need otázky to make it clear. или что-то есть какие-то alebo еще niečo je вопросы? ešte potrebné objasniť? Every question, any question, everything, if you find need to improve, just tell us. Если вы понимаете, что вам Akákoľvek что-то otázka, нужно, akýkoľvek любой pocit, že вопрос, niečo говорите potrebujete нам. zlepšiť, tak sa ozvite. If you can help, do it. Don't worry, do it. Если вы можете Ak кому-то môžete помочь, pomôcť, делайте, не tak переживайте. urobte to. Nemajte We obavy. only have 5%. Kundaveli сейчас, потому что работает всего Kunda 5 Valley человек. teraz pracuje iba 5 ľudí. Yeah, the 5% always here. Tých- Accountant to one cook, one me, one Laura, Секунда, 5 человек, это 2 бухгалтера. Čiže dvaja účtovníci, kuchár, majster, Laura my children, manager the building. Да, еще наш. a ešte niekto, kto sa stará o budovu. No more people. Больше нет особо людей. A to je všetko, viac ľudí tu nie je. If you can do here, you will feel this is like your home. Just make it clear, beautiful, thing like Lisa could be white flowers, make it beautiful. Čувствujte Takže себя správajte как дома, держите sa k tomu a чистоту. cítite sa tu ako doma, udržiavajte to v čistote, môžete to tu vykrášliť, môžete priniesť napríklad kvety, aby to tu bolo príjemné. Okay, so make it beautiful, more comfortable, so we can enjoy to stay here. Делайте это комфортно. Takže urobte to tu krajšie, aby sme sa tu všetci lepšie cítili. Okay. Что тогда? Enjoy your first night, sleep well. Наслаждайтесь своей первой ночью, хорошо Užite si спите. svoju prvú noc, dobre sa vyspíte Yeah, see you tomorrow, 9 o'clock. И увидимся завтра в a 9 vidíme sa утра zajtra ráno o 9:00. в группе. Ильвине попроси, чтобы добавила.